Ahojte, dnes to bude veľmi krátky návod, ale veľmi dôležitý. Dnes vám ukážem, ako správne voskovať. Je to taká veľmi častá otázka našich klientov, pretože to úplne nevychádza, keď nevedia, ako na to ísť správne. Čo budete pri voskovaní potrebovať, je samozrejme fixačný vosk, priesvitný. Je to základný vosk, existujú potom ešte vosky patinovacie, farebné, nejaký hnedý, čierny máme vosk a biely. Tento priesvitný je ten základný, ktorý používame na to, aby sme zafixovali náter, ktorý sme teda urobili s kriedovou farbou, Any-Sloan. Vosk má tuhú konzistenciu, je v podstate niečo také ako bravčová masť. A na nanášanie toho vosku je úplne najideálnejší voskovací štetec. Je to takýto pevný, tuhý štetec, výborne sa drží tá rukoveď v ruke a je zastrihnutý tak do špicata, aby sa dostal vlastne do všetkých ťažko dostupných miest, do každého ťahu šteca, všade tam, kam ten vosk potrebujete dostať. Pri nanášaní vosku je dôležité, aby ste nedávali príliš hrubú vrstvu, alebo je dôležité, aby ste ju tam nenechali, tú hrubú vrstvu. Pri nanášaní vosku budete vidieť také žmolky, špinky, je to úplne bežné. Vždy tieto prebytočné veci treba pozotierať suchou handričkou dolu. A po prvej vrstve vosku sa vám môže zdať, že to máte mierne fľakaté. Je to následok toho, že ste nedali rovnomerne vosk na všetky miesta, pretože väčšinou na tých blečích miestach nie je dostatočné množstvo vosku. Kvôli tomu odporúčam dať 2 vrstvy vosku. To zabezpečí, že ten vosk sa určite všade dostane. Nezabudnite vždy ten prebytočný vosk postierať dolu. Tiež je dôležité pri voskovaní nevoskovať si celý projekt naraz. Napríklad, keď robíte nejakú veľkú skriňu, tak nepostupujte tak, že si celú skriňu natriete voskom a potom to celé idete naraz zotierať handričkou dolu. Postupujte vždy po menších častiach. Napríklad natrite si bok skrine a hneď ten bok vlastne pozotierajte to celé dolu. A takto postupujte čas po časti. Napríklad pri komode zavoskujte jeden šuflík a handričkou pozotierajte prebytočný vosk dolu. Čo sa odporúča ešte na záver, je dobré po poslednom voskovaní nechať ten predmet alebo ten nábytok ešte postať cez noc a na ďalší deň zoberte už iba čistú handričku, bez vosku, bez všetkého a celý povrch pekne nahrejte leštením. Zbavíte sa tak prebytočnej lepkavosti a povrch dostane taký mierny, zamatový, veľmi pekný lesk a veľmi dobre sa potom udržiava. Verím, že toto videjko vám pomohlo, aby všetky vaše projekty dopadli dobre. Vidíme sa na budúce. Ahojte!